napríklad, čo ma napadne, tak to napíšem. Bolo to teda ako bola tá druhá svetová vojna, jak bolo bombardovanie Bratislavy a Polke, tak to bolo tiež strašné. Potom zase píšem o tom, že v tom 45. keď sovietskí vojaci došli, že ako sme sa skrývali s mojimi priateľkami v jednej malej izbe tam u nás, lebo sme sa báli. No a potom píšem tam ešte o mojich starých rodičov, tak jak ma to napadlo, takže není to tak presne dodržané chronologicky. Vy ste z rodiny lekárnikov. Áno. Takže ste tu na týchto fotografiách ako študentka farmácie. Tým, že aj môj manžel bol farmaceut, aj môj svokor bol farmaceut, mama bola starý otec a ja neviem, to nejak automaticky došlo k tomu, že ja som sa zapísala na farmáciu. Aké to boli časy, keď ste boli študentkou? Pre mňa to boli veľmi ťažké časy, lebo ja som mala tých povinností veľmi veľa. V prvom rade musela som sa zdokonaliť v slovenčine, potom v druhom rade tam som mala malú dcéru, polročnú, a potom teda aj v domácnosti a všetko, čo s tým súvisí, takže ja som hovorila, že ešte raz by som to nezačala robiť. No ale našťastie moja svokra ma prinútila k tomu. Našla som tu takú zaujímavú škatulu, tuto na stole. Už ten tvár je zaujímavý. A tu vidím nejaké vzácne písomnosti. Čo to je? No toto sú diplomy mojho starého otca a mojho pradedečka. Ktorý hovorí o skončení štúdia. To je môj starý otec a toto je pradedeček. Áno, áno. Diplom. Farmaceutický diplom však. Áno, áno. A toto čo je toto červené? No tak toto je pečať. Pečať. No je to krásna pamiatka. Áno. Tuto? Obrátime list, tak tu sú fotografie vašej početnej veľkej rodiny. To je len jedna časť. Toto je len jedna časť? To je len jedna časť. No a kto to sú? To sú vnúčence, pravnúčata. Keď ležím a nemôžem zaspať, tak si vymenúvam všetky moje vnúčata, pravnúčata. Rátate ovečky. Áno, ráda ovečky, živé ovečky. Ako s takouto rozvetvenou rodinou komunikujete? Tak oni mi, deti mi kúpili tablet, takže ja cez ten tablet napíšem im a sme veľmi na to, že meniny a narodeniny a každý. A máme rodinný čet, takže my udržiavame tie styky stále ako s tou celou rodinou. Majú vaše vnúčatá a pravnúčatá záujem o vaše spomienky, ktoré píšete? Tak o tie spomienky majú záujem, len aby oni písali o to, už nemajú záujem. Jednak sú, povedzme, tie pravnúčatá ešte malé, takže oni ani a dokonca ani ani moje céry nemali záujem, ale odrazu sa to nejak, jak ja neviem, Andrea začala, tak ona... Ona je to možno tým, že zrazu vidia, že rôčky pribúdajú im aj vám. A zrazu majú pocit, že čo ak už sa nedostanú k koreňom, k prameňom tých informácií. A ja som im tiež povedala, že teda dovtedy sa ma pýtajte, kým som ešte v mozgu v poriadku, lebo ja keď poviem niečo, tak to určite sedí, ale to sú staré spomienky. Nové už neostávajú tak. My tak spolupracujeme s tou mojou dcérou, tou strednou dcérou, ktorá teda
teda robíte rodokmene. A rodokmene súvisí a samozrejme aj s tým samým datom, čo ja píšem. Ja píšem jej, ona mi odpovie a ona teraz študuje všetky tieto matriky a všetko a zisťuje a medzi tým sme už kopu ďalších členov, nie vyslovene rodiny, ale príbuzných a už sme sa aj stretli s nimi. Spomienky sú vždy ako, nie také teoretické, ale konkrétne veci, čo sa stali. A ja sa snažím, aby tam tiež také akože pikošky boli, že čo ich zaujíma. No tak každú niečo iné zaujíma. Tak túto napríklad zaujíma, že moja stará mama ako svadobnú noc mala. Ktoré zaujímajú také tie vaše dievčenské tajomstvá? To by ich zaujímalo, lenže ja im to nepoviem. To si nechám pre seba. Dobre, no tak nejaké tajomstvá si... Lebo ja som tá stará mama, no čo tam bude rozprávať o prvých boskoch a ja neviem, kde sme sa stretli alebo čo. No tak predtým to bolo tak, že naša mama nás nepustila len, keď bol tzv. Gardedán, no napríklad sa nesmelo boskávať pred tým, že by sa neboli zasnúbili. Bože, chráň, no tak držali nás tak doma. Na krátko. A ako ste zistili, že medzi vami tá chémia bude fungovať? Veď vy, farmaceutka, s tou chémiou medzi dvoma ľuďmi... Ja vám niečo poviem. No. To treba, aby tá iskra preskočila. Žiadne chemie, tá iskra, to človek cíti nejak. Čoraz častejšie stretávam ľudí.